Nazdar všetkým, to som ja Michael a... No, tak dostali sme Community Guidelines Strike na našom kanáli, takže to znamená, že nemôžeme streamovať na našom kanáli. A kde teraz budeme streamovať? Asi na Twitchi. Uh, viete čo, ale musím vám porozprávať jednu vec, proste. A to je to, že keď som odchádzal z Twitchu, Twitch bol iný ako je dnes. Dneska sa mi Twitch už začína páčiť. Oh, z veľkej časti sa mi musí páčiť, lebo je to jediná moja možnosť, ale nie, naozaj proste ako teraz... Uh, no, shit, ten Twitch sa zlepšil. Keď som odchádzal z Twitchu, vadili mi 4 veci. Vadili mi IRL streamerky, proste ako aj Elite Cat. Tí, čo si dovolujú, čo chcú proste ako na streamoch a nie sú za to trestaní. To ma nutilo proste dosť nenávidieť Twitch, proste, že ja, človek, ktorý nemá čo odhalovať na tom streame, ináč by odhaloval tiež, um, tak proste ako tu hrám proste hru, ktorá je poctivá a oni si robia čo chcú proste na tých streamoch a získavajú z toho tú svoju popularitu meh. Proste to ma nutilo proste ako byť dosť nahnevaný voči Twitchu. Ale to už sa nedieje. Proste IRL sekcia a jej pravidla boli prekopané a tým pádom proste ako už nemôžu si dovoliť tieto záležitosti daných e, daní streamery proste, a platforma šla o krok dopredu. Taktiež mi vadilo, že streamer na streamera si môže dovoliť, čo chce. Proste ako dvojsekundový Maťo mne hovoril, ako príde do Trenčína, vykopne mi dvere a rozhob... rozkopem mi hubu. Proste uh, e, ja som si dovolil tiež voči Žolíkovi mu povedať, že ho nechám odstrániť ako, alebo uh, s Radoslavom Totom sme sa hádali ako a nadával som mu do buzíkov, takže ako, to sú tiež veci, kde som aj ja pochybil ako voči iným streamerom, aj iní streamery pochybili voči mne Sice nakoniec už nemáme ako nikto s nikým nejaké extrémne sváry, proste ako už sa neriešime navzájom, uh, alebo sme dokonca kamaráti v prípade s Žolíkom, ale dovolili sme si to, dovolili jeden väčší druhému a Twitch nezasiahol? ja som písal v niektorých týchto prípadoch, hlavne v prípade dvojsekundového Maťa, uh, proste Twitchu a Twitch to odmietol riešiť. Dneska to už rieši Twitch, proste. Dneska už na tieto veci dáva pozor Twitch. Dneska už Twitch nechce, aby sme tu na seba robili distreky, proste a vytvárali si tu internetové vojny. Ktoré ma tak bavia, ktoré mám tak rád, ktorým sa nikdy nevyhnem väčšinou, keď musím. Uh, no a v skutočnosti dneska tým pádom že je ten Twitch pre streamera bezpečnejší. Už je to o tom, ako zabavíš diváka, nie o tom, proste ako jednoducho, proste s force niekým bojuješ, proste ako a hádaš sa taktiež mi strašne, strašne, strašne moc uh, vadilo proste to, že mi Twitch bere polovičku mojich zárobkov proste so sobou, ale nedonáša mi nových divákov na kanál. Proste nenakupuje mi reklamu v Československu a tým pádom proste ako nebuduje môj kanál, ale berie z môjho kanálu proste to, čo by som mohol použiť na budovanie toho kanálu. Twitch z niečoho žiť musí, takže toto v celku chápem, ale... Počul som, že niekto videl reklamu na Twitch práve pred mojim youtube videom, takže pravdepodobne už Twitch začal nakupovať aj reklamy, čo je, je super. Uh, ďalší vyriešený krok, proste ako dopredu pre Twitch, proste ďalšia uh, vec, ktorú spravili dobre. Posledná vec, ktorá mi vadila, bolo to, že som počul niekoľkokrát povedať veľkých streamerov v Československu to slovo na N, ktoré označuje Černocha. Uh, nedávno dostal jeden z tých veľkých streamerov týždňový ban práve za využitie tohoto slova a za ďalšie veci, ktoré proste prešla po nejakým spôsobom trošičku proti pravidlám Twitchu. Čo to ale však znamená? Že keď som odchádzal z Twitchu, som odchádzal plne právom a keď sa vracám k Twitchu, tak sa vracám k lepšiemu Twitchu, plne právom a nie som pokrytec. Chápem, že veľa ľudí ma bude brať ako pokrytca, proste ako sám sa nejako neteším ísť naspäť na Twitch, proste ako a budovať len jednu platformu Twitch, ale tak čo, za to môžem, že tá druhá proste ako by bola zabanovaná? O tom sme sa už rozprávali, hej, môžem. Takže, takže je to moja jediná šanca proste ako uh, na smer, ale som rád, že sa to stalo. Pretože by som bol zatrpknutý a zapštknutý voči Twitchu proste a nechcel by som uznať, že sa zlepšuje a takto som to musel uznať. Twitch sa zlepšuje. Proste, keď som od neho odchádzal, sa potápal a išiel nikam, ale dneska už nejde nikam. Dneska už ide niekam zase. Dneska už nastolili spravodlivosť a poriadok na tej platforme. A tým pádom tá platforma má tú budúcnosť, ktorá by mohla byť svetlá. Ten report systém a to video, čo som robil pár dní dozadu, to je jediná vec, ktorá mi vadí na Twitchi. Ešte toto nech fixnú proste. Ale to už ich nechám fixnúť proste ako nech si to fixnú ako chcú. Lebo mňa sa to netýka. Môj stream nikto nefejkuje a neokráda mojich divákov. Takže, takže tak. Uh, no, takže dajte mi vedieť. Tešíte sa proste na streamy uh, Twitchu. Tešíte sa na subscribe tlačítko na Twitchi. Tešíte sa proste na všetky tieto záležitosti. Uh, lebo ja moc nie. Ja chcem partnerstvo hlavne z toho dôvodu. Mám Patreon a donate systém. Ja chcem partnerstvo hlavne z toho dôvodu, aby som nebol obmedzovaný do 6000 Bitrate, ale aby som mohol ísť na tých 10-12000 Bitrate. Tam, kde 1080 p 60 framový stream vyzerá dobre. 1080p60F stream v 6000 Bitrate nevyzerá ani trochu dobre. Um, takže, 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 takže tak. No, takže to je všetko na toto video. Dajte mi vedieť svoj názor. Proste tešíte sa z toho, že sa vracáme na Twitch. Budete subscriberom toho Twitchu proste ako viacej, ako by ste boli subscriberom, uh, teda Patreonom proste ako. Dajte mi vedieť. Uh, no a, no a, no a my sa vidíme vlastne na Twitchi. Jedna vec. Maličkosť. Ale obrovská novinka. Každý deň. Chcem začať streamovať znovu každý deň. V posledných týždňoch som si otestoval veci e, svojho zdravia a svojho ako zadelenia času a myslím, že už konečne som pripravený znovu proste ako vtráviť tých časom proste ako toho Uh, streamovania proste, aj tých nejakých 4 až 6 hodín denne proste. stále sa budem musieť veľa venovať otcovi takže nebudem streamovať úplne každý deň proste, ako nejaký jeden deň do týždňa si určite dám voľno aby som sa venoval iba otcinovi ale hej budem tam často oveľa častejšie než 3 krát do týždňa cez víkend ako som doteraz bol takže, takže ešte to máte takú maličkosť proste, ak, takže dropnite mi nejaký ten like proste, ak, ak proste sa tešíte na tieto veci, proste ako nech vidím, koľko ľudí, proste ako budú to skala, ako na ktorej bude môcť stáť ten stream. Dropnite dislike, ak máte malý penis a ja sa s vami lúčim. Hurá! Ideme naspäť na Twitch. Majte sa. Peace.